Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Alex ve Duo yorgunlar. Alex a Duo sú unavení. O kadınlar güzeller. Tam tie ženy sú pekné. Aké bolo O? Áno, O je tam tie. To je najväčšia vzdialenosť. Búšu O. A dáme aj tú koncovku LER. Počul som ju tam. Ben erkek değilim. Nie som muž. Duo nie je šťastný. Som mladý a pekný. Ben. Mladý je genč, ale budem pridávať koncovku, ktorá obsahuje na úvod samohlásku, tak sa stane z toho genžim ve gizel a koncovka im. Ten podmet sme mohli vynechať. Mohlo byť genžim ve gizelim. Sen yorgunsun. Ty si unavený. Nie, žena nie je fajn. Žena Kadin. Zaklameme si, povieme, že je fajn. A teraz dáme zápor. Ty si žena, on je muž. Koncovka, ty si, on je muž. Môžeme tam dať aj člen, ten neurčitý. Muž je erkek. No a dal som dve i po sebe. Áno, my sme ženy. Evet, bis. Žena je kadin. A pritom aj zostaneme, nedáme koncovku kadin lar, iba kadin. Aby to bolo sme, musí byť koncovka is. Bis kadinis. Perfektne.